Štíhli, bohatí, zadaní, nefajčiari a samozrejme abstinenti. Aj takto by sme vyzerali my Slováci, ak by sme svoje novoročné predsavzatia naozaj aj plnili. Podľa najnovších prieskumov si novoročné predsavzatia naplánovalo približne 1,5 milióna Slovákov. Každý štvrtý chce prestať fajčiť, každý piaty schudnúť a každý deviaty sa chce viac starať o svoje zdravie. Podľa odborníkov je najlepším predsavzatím aktívny pohyb. Ten totiž spúšťa endorfíny, ktoré sa postarajú o dobrú náladu. V týchto dňoch môžeme v posilňovniach vidieť aj viac ľudí ako obyčajne. Všetci sa chcú zbavovať nadbytočných kíl alebo cvičenie dostali na Vianoce v podobe tréningového poukazu. Dosť ľudí a klientov, ktorí sem prichádzajú, sa dokážu práve v tých prvých týždňoch natoľko zničiť, že prichádza nechutenstvo, svalovica, svalová horúčka vysoká a následne vlastne nechuť k ďalšiemu cvičeniu. Približne 1 milión Slovákov ale už teraz vie, že novoročné predsavzatia určite nedodrží. Na svedomí to majú najmä ciele, ktoré väčšinou nie sú reálne. Na ich plnenie chýba Slovákom trpezlivosť a odhodlanie. A ak sa stane, že to novoročné predsavzatie si vlastne nesplnia, tak zlyhávajú v sebe a strácajú na seba istote a seba dôvere. Ak chcem niečo zmeniť, tak sa rozhodujem kvôli sebe a kvôli tomu, že ja chcem a nie teda, že hovorí tradícia nového roku. Ak sa k aktívnemu pohybu naozaj neviete odhodlať, skúste to zobrať prakticky. Cvičením budete nielen štíhli a zdraví, ale pravdepodobne nebudete ani sami. Pre televíziu Jojslávka Jankovičová.